Ahojte, toto je ďalší motovlog, také malé skúsenosti s Hondou NT 1100. Je to DCTčková verzia, nie je to žiadny test, ale také po týždni môjho používania cestovania. A vám poviem teda, že plus minus, čo sa mi tak páči na tej motorke, čo sa mi nepáči, a je to takou formou takého bežného užívateľa, ani nie tak testovo. Tak, poďme sa na ňu pozrieť. Idem teraz do Čiech, cez horský priesmyk, no a som nabalený, dá sa povedať, že už cestujem asi týždeň a musím povedať, že NT-čko je úplne perfektne stvorené na cestovanie. Motor tam je vlastne, dá sa povedať, že z Afriky Twin, alebo teda je tam rovnaký. To znamená, že sú tam predsadené ohničné čapy o 270 stupňov, to znamená, že má to ten charakter V-čka. Aj ten zvuk je taký mohutný a taký brblavý ako na klasických V-čkových motoroch. Dá sa povedať, že aj ten charakter toho motora je naozaj taký, že neviem, či to bude teraz dobre uvidíte, pridám a ona sa normálne trase sa celá prístrojovka. To znamená, že ten charakter toho V-čka, taký ten traslavý, je tu zachovaný. Ono potom je taká otázka na také zamyslenie, či cestovný tourer, čo je táto motorka, či je lepší, dajme tomu, že radový štvorvalec, aby kvôli tomu plynulému, jemnému chodu na tom cestovaní, alebo takýto roztrasený trošku prejav, čo pri cestovnom enduro je úplne v pohode. Pri tejto motorke dá sa na to zvyknúť, ale je to taká otázka, že nie je to ani dobre, ani zle by som povedal, ale možno by som viacej prijal, keby to bolo ten radový štvorvalec s tým takým krajším priebehom, ale to nehovorím, že to je nejaká zlá vec, len je to taký iný charakter toho motora a možno veľa ľudí je zvyknutých pri tých toureroch na taký ten hladký, plynulý jazdný prejav alebo ten motorický prejav. Tak to len jedno také menšie zistenie. Inak, čo sa týka toho záťahu, tak je skvelý. Aj teraz máme stovku, on si pekne podradí na štyrku a vyrazí jak raketa. Jednoducho, tej sily tam naozaj je v tom motori. V tomto zase klobúk dole, to je dobre urobené a veľmi dobre ťaha od spodu. On si sa v tých nízkych otáčkach trošku zafrfle, ale ako náhle sa dostane do tých stredných, tak tam to ide ako píla. Ten krúťací moment je naozaj, že ten krúťací moment je v tých stredných otáčkach úplne krásny. Inak, čo sa týka cestovania, tak čo by človek viacej chcel, čo je tá podmienka, to je dobrá ochrana pred vetrom. Tento štít je pomerne vysoký a dá sa povedať, že takto keď skúšam, tak asi túto ma niekde obteká vzduch, to znamená, že nad prilbu mi ide, ja mám 186 cm a na mňa úplne v pohode. Pekná vyrovnaný posed, čiže na to cestovanie nebudete zničení ani po dlhej trase alebo dlhom cestovaní. Ja tu mám ešte to príplatkové cestovné sedlo alebo mäkšie sedlo, teda tuto vám iba tak chcem, že pozor, to není, že je nejaké špeciálne, iba to sériové je strašne tvrdé a dá sa to povedať, že keď si prikúpite teraz toto mäkšie cestovné, tak je vlastne rovnaké ako má konkurencia, rovnako tvrdé, čiže na dlhé cestovanie podľa mňa nevyhnutnosť si prikúpiť to touringové sedlo, alebo prípadne tu je možnosť troch takých pakov, alebo pekov, alebo balíkov si prikúpiť s touto motorkou. Tuším, že v dvoch alebo všetkých troch, keď si dokúpite, tak už je toto prémiové sedlo. A je oveľa, oveľa lepšie ako to sériové. To je veľmi tvrdé. A vlastne s tým prémiovým sedlom sa dostanete ako keby tam, kde je aj konkurencia. S tou tvrdosťou a s tým komfortom. Inak na to cestovanie máte tú zásuvku USB-čkovú, klasickú autozásuvku, na to je to tu prispôsobené. Ten displej je taký hondiacký, jednoducho človek si na ňom musí trošku zvyknúť. Tých informácií je tam pomerne veľa, človek sa musí tak nejak podvedome rozstrediť, že na ktorej strane čo sa zobrazuje, ale inak myslím, že potom je to celkom fajn. Jedna vec, čo iba vždy to hovorím pri všetkých, pri Afrike Twin aj teraz, jednoducho toto ovládanie monštrozné, na to si zvyknúť, ja mám duševný problém s týmto. Ale to je asi možno iba môj problém, neviem, no jednoducho nemyslím si, že to je úplne intuitívne to ovládanie. Ale to je taký môj názor, neviem, vyskúšajte si sa s tým pohrať, že možno aj v showroome, že či je to pre vás OK. Ja mám verziu z DCT dvojspojkový automat,
A myslím, že celkom fajn. A poviem pravdu, že ja som síce zástanca toho manuálu, ale teraz mám to DCTčko ako dobre, tak idem s tým cestovať. A poviem pravdu, že stále čím ďalej viacej, tým si na to zvykám, ale si na to získava a je to celkom fajn. Vy máte možnosť o to okrem toho klasického driveu, to je teraz, Dčko, vtedy on ide tak trošku na spotrebu a tam už vidíte, už mi tam dal šestku v obci. A tak ja mám rád ten režim sport, ktorý radí naozaj, že tak ako by som si aj ja radil. A tam sú možnosť ešte také akože tri polohy toho sportu. Lepšie poviem, že rýchlejšie preraďuje, drží to vo vyšších otáčkach a potom ešte možnosť aj taká, že trošku viacej potiahne, lepšie povedané, že nevytáča to až tak tú motorku a mne to perfektne sedí v tej strednej pozícii, tedy to je tak na mňa, že tak by som radil, aj keby som mal manuál. Inak, ak napríklad, že chcete si, vymyslím si, podradiť, alebo si myslíte, že to veľmi vytáča, chcete do toho kafra, do toho radenia, tak není problém, tu sú také pádla, mínus, plus. A teraz napríklad by som si chcel podradiť trošku, tak iba do toho ťuknem, podradil na trojku, pridám, on si drží stále tú trojku, lebo som v športovom móde, až teraz priradil na štyrku. A už teraz chcem ísť úplne pohoda, tak si pridám takto 5, 6 a už si idem na pohodu. To znamená, že viem mu do toho preraďovania mu viem zasahovať a keď nebudem zasahovať, tak to nechám na ňoho a on si to bude sám preraďovať, ako uzná za vhodné. Takže žiadne strachy s tým DCTčkom. Inak, keď ste v náklone, tak on podrží ten prevodový stupeň, aby vám zákrute nepreraďoval, to je už celkom inteligentné. Rovnako tak, aj keď zistí ten náklonový senzor, že idete napríklad do kopca alebo z kopca, tak podľa toho sa prispôsobuje. Keď je do kopca, on si trošku podradí, keď idete z kopca, tak napríklad niekedy dá aj vyšší prevodový stupeň, keď napríklad pustíte plyn, aby ako keby brzdil motorom. Takto vlastne fungujú aj automatické prevodovky na aute. Takže toto je celkom fajn, je to už trošku tak premakané, by som povedal. Tých informácií na tom displeji, ja dúfam, že to je trošku vidieť, máte ich tu pomerne dosť veľa, trip A, trip B, meranie, potom nejaké informácie, dojazd, napätie, dokonca dátum tu vidíte, samozrejme to si viete trošku upravovať, takže to je fajn. A veľmi dobrá funkcia, čo nie všetky motorky majú, brzdenie motorom. To sa mi tiež celkom páči, napríklad niekedy, keď pustím plyn, tak chcem, aby to hneď pribrzďovalo, alebo si môžem nastaviť, aby to viac trošku plachtilo, aby to tak nebrzdilo tým motorom. To si tu všetko viete nastaviť podľa ľubosti. Ja napríklad osobne mám rád, keď som viac v meste, až tak nebrzdí tým motorom, lebo potom to je tak na takej kráve, že ak pustím plyn, tak to moc pribrzďuje, potom zase pridám, zase to pridáva, že mám rád aj trošku také akože na voľnobeh. No a teraz som chytil nohou stúpačku, teraz som chytil stúpačku a nohu, alebo skôr nohu, ale o chvíľku by som chytil aj stúpačku, tak. A je to taká mierna zákruta, toto je taká jedna, a nechcem povedať, že nevýhoda, ale aj teraz, no, musím nohy úplne schovávať. Nie je problém a je veľmi jednoduché chytiť stupačku v zákrute. A tak samozrejme, je to touringová motorka, nie je to nejaké veľké jašenie, ale keby ste napríklad išli v horské priesmyky alebo také prudšie zákruty, tak berte to ako samozrejmosť, že budete chytať tie stupačky. Čo nehovorím, že je zlé alebo dobré, to je len proste ako proste realita. Jedna vec, čo sa mi mrzí ma, je, neviem, či to je dobre vidieť, ale toto sú vidieť káble. A je také čudné, že tuto dole to mohli aspoň trošku zakryť na každej jednej TNT-čke, tam trčia tie káble, nevyzerá to až tak úplne pekne, ale je to taká iba chybička krásy, ako nemá to na funkčnosť žiadny vplyv. Ja mám verziu so všetkými troma kuframi a ešte aj takýto tangvačik, plus má ešte hmlovky a to prémiové sedlo, alebo touringové sedlo, alebo ako to nazvať, takže vlastne dá sa povedať, že v takej plnej výbave. No a ja teraz jazdím už týždeň a poviem pravdu, že stále sa iba ponáhľam, lebo nikde nestíham a niekedy jazdím aj pomerne rýchlo, napríklad na diaľnici. No a priznám sa, že s touto motorkou sa tak krásne jazdí po diaľnici, v dlhých rýchlych rýchlostiach, alebo ako to povedať. Zdravíme pánov policajtov. Že jednoducho na to cestovanie aj v rýchlych rýchlostiach je to krásne prispôsobené. Tá motorka je naozaj neunavná. Má to tempomat pochopiteľne. Jednu takú zaujímavú vec, čo som si všimol pri používaní, je, že keď napríklad si nastavíte tempomat, vymyslím si na 130, dajme tomu, že chvíľku idete v nejakej kolone, kedy je 90 a opustíte tú kolónu, kde je 90
A iba si stlačíte tlačidlo, že nech znova nastaví, alebo nech znova pridá na tých 130 a nastaví tempomat, tak on tlačí na tej šestke pri tých 90, potom zistí, že to nevytlačí, tak si podradí. Vtedy vlastne nastáva taký efekt, že vyskočia tie otáčky, ako keby tak sekne tá motorka, podradí si, on asi 2 sekundy potiahne to na tej peťke a potom znova preradí na šestku, ale dosť to také, je to nepríjemné, taký ten... Takéto rýchle podradenie, vôbec to není plynulé, pri tom tempomate to iba robí. Že on normálne preraďuje veľmi plynulo, ale pri tom tempomate, keď už akože vie, že nestíha, tak sa snaží veľmi rýchlo podradiť a veľmi rýchlo pridať, aby nabral rýchlosť a znova si potom preradí na ten vyšší predový stupeň a vtedy je takéto trhnutie, také trošku občas aj vyplašenie. Lepšie povedané, že ma to tak trošku prekvapí, lebo zárave motorka, trhne to a rýchlo zistíte, že bože, čo sa deje. A on si pritom iba akože žije ten svoj vlastný život z toho preraďovania. Inak to preraďovanie je celkom plynulé. To zase poviem pravdu, že na iných motorkách, keď si manuálne radím, tak nie je také, asi také plynulé. Že človek, keď pustí tú spojku, tak nie vždycky ju tak pomalinky púšťa, aj keď je napríklad na trojke, na štyrke, ale už to tam hneď buchne, ono podvedome, možno sa to neuvedomujete, ale tak trošku jedne trhne tá motorka. Ale tu to nerobí, tu je to celkom fajn. Teda je to celkom premakané. Inak, čo sa týka zákrut, lepšie vám, že na prvý dojem, podľa mňa NT-čko vyzerá tak celkom mohutne. Ale nenechajte sa oklamať, jednoducho tá motorka, ona má nejak 248 kg pohotovostná hmotnosť. Toto samozrejme, berme to trošku tak, akože čítajme medzi riadkami, pohotovostná hmotnosť u Hondy znamená s 90% natankovanou nádržou. To znamená, že cca 150 kg tu máte, 250 kg, a jednoducho to není málo. A je to pomerne veľa, aj tá motorka je trošku tak do šírky, taká mohutnejšia. Nenechajte sa oklamať, to ťažisko je tu pomerne dosť nízko. Teraz ide na dvojke, 80, tak, tak mu dám povel, nech preradí na vyšší stupeň, napríklad, pardon, že som vás prerušil. Teraz do toho som zasiahol, lebo napríklad si držal, myslel si, že budem trošku ostrejšiu jazdu jazdiť, tak podržal ešte tú dvojku. No, každopádne, nenechajte sa zmiasť týmto veľkou váhou, jednoducho ona sa naozaj veľmi krásne ovláda a tým, že to ťažisko je pomerne nízko, tak vôbec to nie je cítiť. Afrika Twin má pomerne vysoko to ťažisko, čiže tam, aj keď sa vám trošku navalí na stranu, tak jednoducho musíte to hamovať, je to cítiť, ale tuto nie. Krásne sa to ovláda, do tých zákrut to ide naozaj krásne. Občas niekedy má tendenciu aj tak ako prepadať sa do tej zákruty. To znamená, že teraz napríklad, že nakláňam a keby bola ostrejšia zákruta, tak normálne odstredivou silou vás to ťahá, ako keby vás to vynáša von. Ale tuto, tá motorka sa niekedy zvykne tak ešte viac zaklopiť dovnútra tej zákruty. Je to dané. No neviem, čím to je dané, možno, že tým, že mám plné kufre a ono, keď sa to tak navalí, tak akože možno to ťažisko sa zmení, ale zvykne ako keby s väčším náklonom ísť ľahšie do náklonu. A to len si treba na to zvyknúť, lebo je to trošku neštandard, nebýva to u všetkých motoriek takto. Ešte sa vrátim k tej ochrane pred vetrom, samozrejme jedna vec je štít, druhá vec je tak nejako tá iná ochrana, tuto sú také dve krydielka. Neviem, či to má byť akože na ruky, aby nefúkalo až tak, lebo takto smeruje ten vzduch, že ako keby ruky sú jemne v závetri, ale samozrejme fúka na ne, na to by sa zišli také nejaké blástre, teda nemyslím také tie hliníkové s ochranou pri spadnutí, ale aspoň také tie plastové, keď napríklad prší, tak aby vám nezmokli úplne tak ruky, tak to by som sa možno asi dal. No a čo sa týka tej ochrany vetra, čo sa týka nôh, tak máte tu nohy tak trošku, kúsok kolena tuto skryté za tou kapotážou. To neznamená, že na vás vôbec nefúka, ale sú celkom tak do polovice zakryté, čiže nie je to také hrozné aj v studenom počasí. Nefúka ten studený vzduch až tak. Keď prší, tak samozrejme tie kraje tých kolien alebo nôh budete mať mokré, ale tým, že to sú iba kraje, tak potom vám to nesteká postehne takto do stredu. Čiže to je celkom fajn pri tom daždi. No a jeden taký zaujímavý, zase nehovorím, že to je dobré alebo zlé, na pravej nohe vám, na nohu, teraz myslím ako na chodidlo, vám celkom zo spodu fúka, ale na ľavej strane tu je taký kryt plastový,
asi, ja neviem, nechcem povedať, že motora, ale asi špina nešla tuto na ten blok motora, alebo trošku viac do strany, tak je ten plast trošku širší. A keď napríklad teraz idem takto pomalinky a je pomerne teplo, tak na ľavú nohu, ak by som nemal čižmu, ale iba dajme tomu, že obyčajnú tenisku, tak ten vrelý vzduch by ma celkom pálil. Že na tej ľavej nohe je to celkom cítiť to teplo, ale pozor, to je iba čisto tá šlapa, iba úplne dole, ale ak máte čižmu, tak akože je to v poriadku. Iba cítite, že tam je trošku teplejšie, ale nie je to nič hrozné. Ale ak by ste mali odokrytú nohu, to by ste veľmi pocítili. Čo sa týka inak toho tlmenia, tak vpredu je nastaviteľná iba prepätie pružiny, no, ale dá sa povedať, že aj vzadu. S tým, že vpredu sa mi to zdá byť, tá motorka je taká komfortne ládená, to znamená, že je trošku mekšia, ako všeobecne. To je akože, myslím si, že fajn, tak akože nie je to na nejaké naháňanie po horských priechodoch, ale je to na to komfortné cestovanie. Treba to tak mať aj na mysli. Čo sa týka zadného tlmiča, tak podľa zaťaženia si ho samozrejme môžete upravovať. A tam je pomerne citlivý na to, lebo s tým koliečkom, keď si točím, tak samozrejme nájsť tú správnu polohu je celkom ťažké. Akože, OK, pokiaľ si tomu nevšímate a nechcete s tým proste sa nejako zaoberať, tak akože OK. Ale keď hľadáte tú naozaj správnu polohu, tak to trošku dlhšie trvá, ale keď ju nájde, tak potom tá motorka perfektne drží. Dá sa povedať, že tým, že je celkovo meká, tak už aj v tej strednej polohe je pomerne mekšia, čo to neznamená, že by to koleso uskakovalo, keď je meké, ale ona sa zvykne tak ako keby rozplávať, keď sú také nejaké vlny na ceste, tak zvykne ako keby, no proste jak loď, si pekne tak akože pláva potom, no a v zákrutách ona si potom tiež zvykne trošku plávať, čo môže byť aj trošku také nepríjemné, takže je dobre si to vždycky priťahovať to kolečko alebo uberať ak plat toho zaťaženia, aby ste to mali naozaj že presne tak, ako potrebujete. Čo sa týka NT-čka, tak na cestovanie skvelé. Ako touringová motorka, keď si porovnám s konkurenciou, už samozrejme tých touringových modelov nie je nejak veľa, ale keby ste napríklad rozmýšľali medzi Tracerom a týmto, tak áno, toto je ťažšia motorka, je trošku taká ťažkopádnejšia, ale napríklad oproti Traceru ten ťah, keď idete nabalený a so spolujazdcom, tak podľa mňa oveľa, oveľa lepší ten krúťak je túto na NT-čku, ako napríklad na Tracerovi 900-ke. Takže toto je len také moje pokybicovanie nad Hondou NT1100, čo ma veľmi pozitívne prekvapilo. Nie je to test, akože nie je cieľom povedať vám tu všetky technické údaje, ale skôr takéto dojmy. Takže dajte like na toto video, odoberajte kanál a vidíme sa pri ďalšom videu. Moje meno je Škorpo, jazdite bezpečne.